Takže čaute ľudia, dneska ideme reagovať na Monkeyho. Vítajte v novom videu. Ok, takže Monkey to už zapol a porozpráva po slovensky, čo není pre nás zvyk, ale toto je jeho prvé video po slovensky. Takže ukáž, čo bude, aký si vybere tým. OK, Crystal Union alebo aký? OK, toto nebudem rozprávať, aký tým si vybral. Budete počuť, že čo on proste rozpráva, že aký tým si vybral. V Loudole vidíme, že má rank 93, čo je veľmi veľa. Takže podľa mňa, že som ho nevidel hrať touch football, ale podľa mňa určite bude dobrý. OK, zatiaľ takto rozohrieva sa. Keď to už je v hre. Neviem, ja nepočujem zvuk, takže bude to také čudné. Ale čo robí? OK, takže toto nebudem komentovať, čo spravil jeho teammate. Pozri, už tu je Ankara Monkey. OK, akože jeho tým nie je už taký dobrý a teraz... toto. Ja som si myslel, že Monkeyho tým dostal gól, nebudem hovoriť to meno, lebo to je... No. Je to gól, Monkey, je to tam, aspoň tvoj teammate dal gól, ale musíš aj dať ty, dúfam, že dáš nejaký ten gól, Monkey. No, nahrajme tu. Nie. Fúha. Akože Monkey je veľmi dobre hrať zatiaľ. Zatiaľ ešte ani nedal gól. Jasne. Ale dúfam, že dá. Monkey. Opica. Jak? Akože teraz Monkey má pravdu, že sa dotkol on prvý, ale... Zase sa dotkol. Prvý Monkey. A tu má kamo čo? Takže Monkey má už 270 FPS, MS máš. Takže pozor si na to dávaj. Takže chápi, že som to si... Čo robí ten Jasín? Čo? Čo seká, alebo... Toto čo bol za bug? OK, to sa nekomentujem. OK, to si mohol chytiť. Opica, ani. Po center mu dá postrela. Ja to tam, kamo to je debiš. Tento týpek. Ten, čo si dal vlastný gól, kamo. Chudák. OK. Keď chcete viac reakcií na hociakého youtubera, Mikrokinga, Botriho alebo Monkeyho, napíšte len dole do komentárov. Čo robia? Chcem, aby ste... No, prosím vás, aby ste dali 5 lajkov, lebo potom vidieť ďalšie nové videjko. A to druhé vidie. Teraz čo je to videjko. Keď dáte 5 lajkov, to bude úžasné. Takže... Čo nie sú na svojich pozíciách. To vám odpali prdeli a teraz... OK. Monkey píše, že my bad, čo znamená moja chyba. Teraz poď Monkey. OK, tak nič. Chytí to, no. Ja, to je tesné. No, ježiši. V týchto posledných sekundách, to je, no, Monkey, ježiši.
OK, bude sa hrať asi na víťazný gól. Kto dá gól, postúpil. Dúfam, že Manky ho týmto održí. Asi som to Tak si to zaklikol. končíme. No, sorry Manky, sorry. OK. Ako sa to volalo, 5 eur. No, to nevadí. A pozrieme sa, komu typek jeho má 81 vinov a 38 gólov. To čo je? Kámo, 38 gólov má 81 vinov, OK. Kámo. Manky, prosím, vyber si Dakar. A čo? A teraz Sydney Flyers. Keby ste chceli aj video, jak ja hrám touch futbal, mám tam rank 56 teraz. A mám jedno predtočené video, kde mám neviem koľko rank, asi 40 niečo, takže Turnaj, tak dúfam, že sa toho dúfam. neviem, kam už tu mám, keď tu sa pripravuje a Víťazstvo. dúfam, že vyhrám. A Ježišmaria. zatiaľ je to strašné. No, seká to pekne. OK. Pekne A- sekaj. OK, Máky, máš 1200 ms. A prehráva proti Dubai Chocolate. Ale už sa mu to znižuje na 70, 81 ms, kamo. Ja mám stále, keď hrám, tak ja mám, že 40, alebo niekedy 67. Aj idiot. OK, tak toto nebolo dobré. Niektorí jeho spoluhráči majú že 310 gólov. Ale to je dobré, 10, to ja mám nejak tak. Alebo pláne mám jedna. Nemám Ballon d'Or jedna, takže Hente to tam nikomu nedára. Myslím, že ja sa tam tak rýchlo dostanem. čo robí ten jeho spoluhráč? Ježiši. Pane Bože, to čo bolo? No Manky. Jaj. Poďme Manky, obrán to, ty to obrániš, ty si dobrý, poď. Jaj, kámo, tesné, jak Barsegian si to tam skoro zatočil. Dobrý zákrok od jeho teammatea, je to 4v2, takže bezsilné, ale Dubai Chocolate vyhráva 3-0. No, kam pôjde si to otočiť, alebo môže to ho teleportnúť aj s tými Dubai Chocolateami. Teraz Manky strelá, je to gól! Nie, ale tak sa to lagoval teraz. Čo? Manky! Dal gól! Počakám, do chatu píšu Hex. Heky. What? Čo sa tu deje? A prosím, nech ho to teleportuje. Potom zvýš si kvalitu videa, prosím. Ukáž Manky, bude s nimi. No dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja, Ak sa vám nepáčilo, dajte like. takže s Manky sa lúčime. Čus. A Manky, pozdrav. A ja sa lúčim, čaute.